Dobrý deň, toto video je zamerané na to, ako prakticky využívať OneDrive, náš školský, cez mobil. Keď máme stiahnutú aplikáciu OneDrive, vidíme tu ikonu obláčika, kliknem si na ňu a zobrazí sa mi vlastne takáto úvodná domovská stránka. Na tejto domovskej stránke si tu nájdeme vlastne všetky súbory, ktoré sú vložené, ktoré sme si my vložili na naše konto. Čiže tie, ktoré nezdielame s kolegami, ale aj tie, ktoré zdieľame s kolegami, alebo tie, ktoré s nami zdieľajú kolegovia. Takže prejdem do tejto ikonky moje súbory. Chcela by som vlastne pripraviť video, kde bude názorná ukážka, ako z mobilu vkladáte fotografie do OneDrive. Nájdem si priečinok fotografie. Tento priečinok bude rozdelený vždycky na jednotlivé školské roky, takže tento príslušný školský rok si volím. Chcela by som vložiť fotografie do priečinku mesiaca jún. Ako vidíte, máme tu priečinok rôzne a máme tu posledný máj 2025, takže ja si idem pridať priečinok jún. Tak si ho vytvoríme, 06 2025, dáme OK. A do tohto priečinku, ako vidíte, sa nám hneď aj otvoril a hovorí nám hláška, že je prázdny. Chcem si tam vložiť vlastne prvý priečinok s fotografiami za jún, čo bolo vlastne divadelné predstavenie Povala. Konalo sa 2.6.2025, pardon, mám tam 2.6.2025, Povala. Druhý stupeň, divadelné predstavenie OK. Priečinok sa nám vytvoril a zase sa nám už zároveň aj otvoril, ale je prázdny. Ale my si chceme do ňoho vložiť fotografie. To znamená, že klikneme na tlačítko plus a máme tu možnosť zase vytvoriť nový priečinok, skenovať alebo Wordový súbor, PowerPointový, Excelovský, ale my chceme nahrať. Takže volíme voľbu nahrať a vyberieme si fotografie, ktoré tam chceme nahrať. Vybrať, klikneme na tlačítko vybrať a oni sa nám sem už nahrávajú. V prípade, že tento priečinok je zdieľaný s kolegami, tak všetci kolegovia majú prístup k tým fotografiám, vedia ich potom využívať vlastne na tvorbu článkov, do prezentácií a podobne, pridávať príspevky na Facebook školy, ale tam sú určité administrátori, takže nie každý, ale sú vám k dispozícii tieto fotografie v prípade, že by ste ich potrebovali. Ďakujem pekne za pozornosť, dúfam, že bude sa vám dariť využívať OneDrive aj v súvislosti s vašimi mobilnými telefónmi, trošku to aj uľahčuje vlastne používanie, že nemusíme tie fotografie potom posielať si cez mail alebo proste stiahovať do počítača, priamo z mobilu ich viete nahrať na OneDrive.